Takže čaute, ja som Surfer a ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát som tu s Ryanom SK. Čaute. A ešte sa ospravedlňujem, že tu mám málo FPS, ale tu na málo FPS má každý, pretože toto tu je hub, takže spojené s lobbym a lobby má veľmi veľa pluginov, takže to seka. No, dobre. A teda hlavné natáčanie má Mad Zombie, takže môžeš začať. Tak. A teraz... Tu na už nie. Poď do týmu, červený. OK, červený. Som červený. Aj ty? Hej. Si Hej, som okay. červený, dobre. Dobre, a ty natáčaš? Hej, ja natáčam. Takže o čo v tejto hre vlastne ide? Je to minihra, ktorá je v podzemí a teda v podzemí musíme rýchlo pozaňať všetky veci a útočiť na iných, čo sú v podzemí. Našiel som česku a tam už nič. Dobre, takže... čo tam je? Už nič, dobre. Takže drevo tu máme, aspoň niečo. No, toto bude taký fail, to mi zdá. No, ja tiež neviem, že či to tu budeme failovať alebo nie, ale rýchlo si musíme pozbierať železo všetko, ako správni cigani, aby nám to tu nevykradli. V tejto tu minihre sa strašne bugujú bloky. Tam máš pri crafting table. Tak už nič, už som zobral tento tu. Čo si mi chcel dať? Oh. No. Tak. Do jamy. Nie. Oh môj bože. Je to akurát vrtajú. Nie. Dobre, už to vrtali. Ja som dal do crafting table tie wood planks a mi ich zobralo nejako tá hra. Čo do jamy? To je preto, že ako som povedal, že v tejto minihre sa strašne buguje crafting. No, a už ich mám späť, nie, bol to nejaký lag asi. A v tejto minihre si kľudne môžeš dať aj minimálne čanky, pretože v tejto minihre sa... Dobre, že si pripomenul. Už zase začínajú vrtať tie svine. Dúfam, že to nebude počuť videu. Lebo ja to počujem. Neviem, či teraz niečo povedal, ale vôbec som to nepočul. No však ja to počujem, toto, že čo ti vrtajú. Tam,